Projekt Meteorologická stanica 7. trieda ZŠSMŠ Jastraba. Na začiatok vypílime a opracujeme podstavec meteorologickej búdky. Vypílime a pribijeme k nemu bočné steny. Zoženieme si drevenú tyč dĺžky 120 až 130 cm. Nájdeme stred podstavy meteorologickej búdky a pribijeme ju na hornú časť drevenej tyče. Rovnako vypílime striežku a do jej stredu pribijeme ďalší klinec. Z podlahovej gumy vystrihneme krytinu a umiestnime ju na striežku. V ďalšej časti zhotovíme ukazovateľ smeru vetra. Budeme potrebovať nôž, lepiacu pištol, hrubšiu slámku, plastovú skúmavku, tvrdšiu fóliu a výkres, na ktorý znázorníme svetové strany. Z fólie vystrihneme šípku a kormidlo, ktoré prilepíme na slámku a stred slámky na dno skúmavky. Potom vyrobíme anemometer. Na niť dlhú asi 40 cm navlečieme pingpongovú loptičku. Na drevenú paličku pripevníme uhlomer, na jeho stred priviažeme niť s loptičkou tak, aby vo zvislej polohe prechádzala cez 90 stupňov. Z plastovej fľaše zhotovíme jednoduchý zrážkomer. Podobne z plastovej fľaše vystrihneme aj asi 5 cm široký pás, na ktorý oblepíme obojstrannú lepiacu pásku. Takto vyrobený zachytávač prachových čiastočiek upevníme pomocou 3 nitiek na spodnú časť meteorologickej búdky. Tam pribijeme aj anemometer. Nájdeme vhodné priestranné miesto na umiestnenie našej meteorologickej stanice. Do zeme vyhlbíme jamu a vložíme do nej zrážkomer. Hneď vedľa osadíme meteorologickú stanicu. Pomocou buzoly ju zorientujeme a na striežku umiestnime vo fólii zaliatý výkres so svetovými stranami. Na vyčnievajúci klinec nastokneme ukazovateľ smeru vetra. Ďakujeme za pozornosť.